Zelené pľúca planéty. Hlavnou príčinou, prečo sa Zem ohrieva, je nadmerná produkcia oxidu uhličitého. Dôležitou úlohou lesov je tento plyn pohlcovať. Za posledné 4 roky sa ale české lesy rozpadávajú. Prispel tomu aj lykožrút, kvôli ktorému museli lesníci veľké množstvo stromov vyrúbať. Lesy skutečne sú úložištěm uhlíku, ale momentálne sme ve fázi, kdy máme tady tisíce až desetitisíce hektarů kalamitních holin, ktoré sú spíše zdrojem uhlíku pro atmosféru. V roku 2018 bolo v Česku vyše 18 tisíc hektárov holín. V priebehu nasledujúcich 2 rokov sa ich rozloha zdvojnásobila. Na konci minulého roka sa ale stav zlepšil. Ten úbytek toho smrkového lesa je obrovský, ale zase na druhou stranu je vidieť, že většinou tu kalamitu asi nějakým způsobem zvládají, takže tam, kde třeba k tomu odlesnění došlo před 3 lety, už je vidět, že se vysazuje nový les, takže snad takových 20-30 let by to mělo být se v pořádku. Mendelova univerzita je súčasťou výskumu, ktorého prvé výsledky budú vedci poznať budúci rok. Ministerstvo poľnohospodárstva tento projekt podporilo 11 miliónmi korún. Bude to vlastne kvantifikácia tých zásob uhlíku v púde, ktoré tam momentálne sú a vyjádření té zmeny v čase. Vedci budú taktiež modelovať situáciu na holinách po vysadení nových stromov. Jedným z výsledkov bude návrh hospodárskych postupov, aby české lesy funkciu plúd zeme naďalej plnili a lykožrútová kalamita sa v budúcnosti neopakovala. Pre televíziu Stisk Michála Krajzlová a Melania Ďuríková.